kamerou, mám dôvod, kvôli čomu Olivia Polanková prišla do Košíc. Predstav sa, kto si. Že ahojte, ja som Vicky. Že to je Viktória, to je tá, o ktorej Olivia hovorila, že to je nádherná body fitnesska. Viktória, mňa by zaujímalo, akým spôsobom ty si sa dostala k Olivii, prezraď mi. No tak ja si myslím, že ako asi všetci, pomocou Facebooku, jej facebookovej fanpage, že som jej napísala, oslovila som ju, či by teda nemala záujem a pripravovať. Jej odozva bola veľmi rýchla a skorá, čiže sme sa stretli, dohodli sa, že čo budeme, ako budeme, dali sme si prvý skúšobný tréning, aby teda Olivia videla, či to berem vážne, alebo aby ma trošku viacej spoznala. No a vlastne to bolo v júni minulého roku a odtedy pokračujeme. Je tam akurát zmena, ty si ju oslovila zrejme ako body fitnesska, pardon, bikini fitnesska a zrazu z teba bude body fitnesska. Prečo? Tak tiež som chcela byť ako asi všetky, že do toho bikini fitness som to tak sledovala, sa mi to páčilo a to body fitness som vôbec nesledovala. A tým, že Olivia naozaj videla, že to moje telo reaguje rýchlejšie, hlavne tie ramena, ako už spomínala, tak sama ma nejak začala teda prehovárať, nahovárať, že či to nechcem skúsiť, tak som ju posluchla ako svojho trénera a vlastne od novembra sa pripravujem na body fitness. A keď rozprávam s dievčatami, prečo bikini fitness a prečo nie body fitness, tak 99,9% dievčat mi odpovie kvôli tej prezentácii. Nebol aj to dôvod, prečo si sa rozhodla pre bikini fitness? Asi ani nie, ja nie som práve že ten typ, ktorý sa nejak... Hamblivý. No, čiže ja sa neprezentujem nejako, ale u mňa to body fitness bolo vlastne z toho hľadiska, že práve kvôli tomu pozinku, že nemusím byť taká moc ženská, taká ladná, čo ja sa považujem skôr za také drievko v tomto, takže to body fitness mi aj v tomto tak viacej učarovalo už potom časom. Čo sa týka prípravy na bikini fitness a body fitness, zrejme tam vidíš nejaký rozdiel, aký? No tak viacej v tom cieľovom tréningu som videla rozdiel, že fakt som išla a silnejšie, väčšie váhy, tvrdší bol ten tréning. Vlastne sme zmenili systém trénovania, že som potom vlastne do toho body fitness začala trénovať 4+1. To znamená, že 4 dni som trénovala deň oddych, kdežto keď som sa chystala zatiaľ len na bikini, tak som cvičila len 3 dni a deň oddych. A bolo to celkovo také náročnejšie pre mňa. Ja poznám prípravu bikini fitnessiek, poznám prípravu body fitnessiek. Osobne si myslím, že body fitnessky zjedia podstatne viac ako bikini fitness. Ako to je v tvojom prípade? No, tak ja som jedla dosť veľa, musím povedať. Aj som pekne pribrala, ale už som to aj pekne schudla. A v akej kategórii budeš súťažiť, lebo čaká ťa premiéra? Ak som dobre počul a dobre si zapamätal, tak mali by to byť majstrovstvá Slovenska v Trenčíne? Áno, takže prvá súťaž bude 16. apríla v Trenčíne v kategórii juniorky body fitness. Prezaň mi ešte, koľko si vážila, keď si začala spolupracovať s Oliviou? To sa pýtam dievčat, lebo vlastne tie dievčatá, keď prichádzajú do posilovne, tak sú dve skupiny. Jedna skupina, to sú baby, ktoré majú nadváhu a chcú schudnúť, že by vyzerali k svetu. A druhé sú také šlachovetejšie, také chudšie a chcú zase pribrať. Ty si aký typ bola? Ja som bola skôr ten druhý typ, čiže som vážila tých 47 kg, z ktorých som potom pribrala na tých 62. Aká bola reakcia doma? Tvojich najbližších priateľa a rodičov na to, že si zrazu prišla a povedala koniec bikini fitness, idem do body fitness, neboli z toho prekvapení milo alebo nemilo? Skôr práve, že milo by som povedala. Môžem povedať, že my sme skôr všetci taká športová rodina, že všetci niečo robíme, čiže ma v tom podporovali. Osobne si myslím, že je to veľmi dobré rozhodnutie súťažiť body fitness, z toho dôvodu, že body fitness pre mňa je podstatne športovejšia kategória ako bikini fitness. Bikini fitness pre mňa, myslím, že pre väčšinu ľudí to je športový modeling, body fitness to je ten typický šport, tak ako vlastne má byť. No a my držíme prsty, nech to dopadne čo najlepšie. Ďakujem veľmi pekne.